one comes down with a fever, try Be Cool non-medicated cooling gel sheets. Just take them out of the pack. No need for refrigeration. Simply place them on the forehead. They cool instantly, and they provide immediate cooling relief for up to 8 hours. When you want to get them back to being themselves, grab Be Cool. Pick some up today, so you'll be ready for when that fever strikes. But I ain't worried about it right now. Keep them dreams alive. 1999 hero. Beží 6. minúta rozhodujúceho zápasu o postup do prvej futbalovej ligy. Hostia v útočnej akcii, to je Krasňanský, ktorého zastavuje obranca Jančo. Posiela dopredu Šutáka, Šutek dáva Šulekovi, Šulek vo vyloženej gólovej šanci nastreluje nohy vybiehajúceho brankára Kročáka. To bola obrovská príležitosť domáceho mužstva. Znovu domáci futbalisti v útoku. Znova je tam Petr, ktorý posiela dopredu Kryžana. Aj dnešný zápas rozhodnúť vo svoj prospech. Ale v akcii sú znovu hostia v zelených dresoch. To bola Bohušová prihrávka na Trenčanského. Trenčanský dáva Krasňanskému. A vybiehajúci domáci brankár Matúš musel riešiť túto situáciu. Lopta sa síce ocitla v sieti, lenže už zaznel hvist rozhodcu kartičku, ktorý ešte predtým hru prerušil a gól neplatí. Odniesol si to jeden z hostujúcich hráčov žltou kartou. Znova domáci futbalisti zastavili akciu hostí. Petro posiela dopredu Kryžana. Kryžan už pred 16-kou hostujúceho mužstva. Šúlek, vysunutý útočník, dostáva loptu. V poslednom momente mu Kryško, križujúci zadný stopér hostujúceho mužstva, loptu zobral hostia. Rýchlom protiútoku, ktorý musí riešiť ubehnutím domácich Matúš. Rýchlo, dramatické, zaujímavé, ale stále zvárne zborovej postavy 0-0. Tohoto vzrušujúceho zápasu. Z tohoto pohľadu kamery, ktorá stojí za bránkou hostujúceho mužstva, ste videli, že domáci futbalisti sú v stálom nápore. Táto vysoká lopta letela na hlavu Šuleka. Šuleková hlavička sa odrazila od žrbie Kročákovej brány hostovanej veľkej šťastnej v 18. minúte tohoto rozhodujúceho. Krasňanský v súboji s Jančom. Jančo je pravý obránca domáceho mužstva, futbalista, ktorý
má veľkú šancu prebojovať sa do našej reprezentácie. Je to mladý, nádejný, 18-ročný futbalista, odchovanec domáceho mužstva. Jančo prihráva nakrátko Michalcovi. Michalec mu loptu vracia. Nakoniec brankár Matúš loptu posiela dlhým odkopom až na polovicu súperovho mužstva. Tam Melicher v spolupráci s Valkom a Bohušom, to je stredová formácia hosťujúceho mužstva. Znova Bohuš. Morvaj. Krasňanský. Krasňanský loptu stráca na Šúlek a Šúlekovi lopta uteká za postrel. Hostujúci futbalista. Znova v útoku. Už sú 16 domácich mužstiev. Ani jedno, ani druhého mužstva. Boli príležitosti, bola možnosť dať gól, ale nedali aj teraz útočná akcia domáceho mužstva. Hrá v bielých dresoch Petro, Šulekovi, Šulek, Daubnerovi. Daubner zastavil loptu, zasekol, skočil k nemu Valko a Valko mu obkopol. Rovno spred nos Amerikanovi, už sa dostáva loptu do stredu. Ihriska dostáva sa strelou a bude z toho gól. Nie, útočná akcia, je gól! Domáci vedú v pomere 1-0 a strelcom gólu je Šulek. Bola to priama strela, výborná strela, umiestnená strela a veľká spokojnosť v radoch domáceho diváctva, všetkých tých, ktorí prišli a sledovali. Dá sa útočná akcia, hostujúceho sa hrajú v zelenom. Strela na brán, Götke, boj v strede ihriska, darmo sa tam snaží Trenčanský aj Morvaj obísť brániacich hráčov. Michalec a nepodarili sa mu lopta, ten v prostriedku ihriska, obskakujú hráči okolo loptička, obskakujú a pribehol tam Novák, vyskočil a prisadol. A to je naozaj niečo sa vidieť každý deň na ihriskách. A tak nesie loptu pomedzi nohami, dostáva sa dopredu, lopta síce prešla, ale súčasne tam bol faul a rozhodca kartička ukazuje nie takto faulovať. Aj tu druhá žltá karta v tomto stretnutí. Druhá žltá karta, bude sa pokračovať v hre priamým voľným kopom hostujúceho mužstva a prosím to mimo, prepáčte, ja som myslel, že on to posúdil opačne, nakoniec kopali domáci, ale trafili len horné brno. Lopta vypadla von z ihriska, za postrannú čiaru. Jeden z divákov pribehol, aby rýchlo ju rozohrali, hodili ju do hry a hodili ju na ihrisko. Takže sa bude môcť pokračovať v hre. Hrajú temer všetci hráči, diváci. A strela opäť na bránku a išlo to vedľa. Hostia bránia sa. Lopta sa kotúla sa po celom ihrisku. Je to teraz